Ádo, pridaj. No, dáme. Poď nejaký odkaz v litku. Ja. Veľť? Hej. No ti volal. Však ja viem, ale ja som mal mobil v rúbcáku, až potom som zistil, že... Hej. ...že si mi volal. Thank you.
Behuj sa. A tu si. A ja za tebujem, kde si. Vidím, že si zabral. Kde to viezí? Pizzu mám v krku. To je dobré. Thank you.
ty už sú kde? Je to teple? Poď, Aldo, poď. Čo? Tak ty už si na papkány? No jak. Skrátka.
Vlado, tu si? Jak sa ti išlo? Pohonsky, dneska zvonko hrať, raz v lítku, jednom raz v druhom, potom hore a nakoniec sa celú nohu, ale som už musel zasať. Thank you.